80 rokov v živote mesta je pomerne málo. Je to však približne celý život jedného človeka. V lete pred 80 rokmi sa začal príbeh výstavby závodov a obce Baťovany Šimonovany, ktorý dnes pokračuje pod jedným pojmom Partizánske. Mesto si spolu s jeho občanmi, ale aj mnohými návštevníkmi pripomenulo toto okrúhle jubileum záverom 2. septembrového týždňa trojdňovými oslavami. Boli dôstojné ako osobnosť jeho zakladateľa Jana Antonína Baťu, boli nápadité ako dizajn obuvy, ktorá sa kedysi vyvážala do celého sveta a boli veselé ako život v meste v časoch najväčšej slávy batizmu. Čo všetko ponúkli oslavy, zdokumentovala kamera mestskej televízie. Nasledujúce reportáže predstavia program prvých 2 dní. O úvod do tohtoročných narodeninových oslav mesta sa postaral klub filatelistov 5240. Vo štvrtok 6. septembra bola totiž na pošte predstavená špeciálna pečiatka, ktorá má pripomínať 80 rokov od založenia mesta. Ako inak, nemôže na nej chýbať erb mesta Partizánske. Ja som veľmi rád, že komunita alebo klub zberateľov filatelistov v meste Partizánskom sa aktivizoval pri tomto výročí a že sme súčasťou oslav 80. výročia vzniku Partizánske. Verím, že aj toto razítko bude v budúcnosti predmetom zberateľských aktivít nielen v Partizánskom, ale aj zberateľov na Slovensku. Pri príležitosti 80. výročia vzniku mesta boli vytlačené aj korešpondenčné lístky, ktoré boli orazené spomínanou jubilejnou pečiatkou. Tejto dôležitej úlohy sa nemohol ujať nikto iný ako primátor Partizánskeho Jozef Božík. Počas celého týždňa bolo pečatidlo dostupné na pošte, kde si ním záujemcovia mohli označiť spomienkové predmety, pohľadnice či listy. Pečiatka tu bude do 13. septembra, potom po 13. bude odoslaná do Bratislavy, do tej firmy, ktorá ju vyrobila. Kto by chcel, môže aj tam prísť, tam ešte bude asi 3 mesiace. No a potom ide do archívu, poštového archívu do Banskej Bystrice, kde sa založí. Ak ste pečiatku nestihli, nezúfajte. V redakcii Mestskej televízie na Februárovej ulici nájdete pohľadnice mesta Partizánske, ktoré sú ňou orazené. Septembrové zasadnutie mestského zastupiteľstva malo slávnostný podtón. Hlavným bodom jeho programu bolo oceňovanie osobnosti Partizánskeho. Viaceré už síce v Partizánskom nepôsobia, no zviditeľňujú ho v rámci Slovenska aj v zahraničí. Veľmi teší to, že na istú chvíľu sa práve kinosála mestského panoramatického 3D kina stala takým hlavným ústredným miestom života, spoločenského života nášho mesta. Opäť sme ukázali, že ako samospráva, ako spoločenstvo ľudí si ctíme hodnoty ľudskosti, spolupatričnosti, solidarity. V roku 80. výročia symbolicky po 8 krát sme oceňovali osobnosti a mohli sme v jednom spomenúť osobnosti, ale zároveň aj 80 rokov života mesta. Práve uvedením dokumentárno-prezentačného filmu k výročiu mesta sa začalo zasadnutie mestských poslancov, ale aj ďalších pozvaných hostí a návštevníkov. Medzi tohtoročnými 19 osobnosťami, ktoré sa zapísali do pamätnej knihy, ale najmä do života mesta, boli 4 ženy. Toto ocenenie vnímam predovšetkým ako ocenenie nielen pre mňa, ale pre celú základnú umeleckú školu a takisto pre mojich všetkých úžasných kolegov, lebo bez nich by som ani ja nič nedokázala. Chcela som niečo pre toto mesto vytvoriť, chcela som ľudí troška akoby vychovať kultúrne. Na naše koncerty a na naše akcie chodí stále viac a viac ľudí a myslím si, že sa im to veľmi páči. Je pravda, že už mnohé roky sa snažím zdieľať a pracovať proste s deťmi handicapovanými a integrovať ich do
bežného života do ostatným ľuďom. Či sa nám to darí, to môžu posúdiť aj iní ľudia. Mnohé aktivity, ktoré vykonávame, tak svedčia o tom, že asi sa nám táto práca darí. Prácu hodnú ocenenia vykonáva aj bývalý guvernér Národnej banky Slovenska Vladimír Masár. Stále sa podieľa na formovaní ekonomického sektora, aktuálne v súkromnej spoločnosti. Tento rok špeciálne je oslava 25. výročia vzniku Slovenskej republiky, to znamená aj vzniku Národnej banky Slovenska. Takže naozaj to sú také udalosti, ktoré vnímam hlavne v tomto období dosť intenzívne. A som veľmi rád, že po 25 rokoch, vtedy sme nevedeli, ako to všetko dopadne, je Slovensko prosperujúca krajina, sú tu úspešní ľudia a jedna z takých úspešných príhod je aj práve tá dnešná akcia Mesto Partizanské. Gratuláciu prijali aj špičkoví lekári. Svojich 50 rokov obetoval záchrane ľudského života a vďaka nemu sa v Partizánskom začala rozvíjať traumatológia. Reč je o Pavlovi Gahírovi. Ja som ešte žil zo starých koreňov, kedy proste bolo prvoradé slúžiť ľuďom a slúžiť bez nejakej potreby nejakého finančného ohodnocovania. Teraz mi to tak trochu ľúto, že aj v rámci financií, aj že mladí nie sú proste ochotní robiť vo prospech svojich blízkych, že za všetkým hľadajú tak nejak, že biznis ako obchod a proste utekajú preč. Úlohu vzájomnej pomoci akcentoval aj ďalší z ocenených, a to bývalý prezident Slovenskej komory zubných lekárov. Mnohí možno nezastávali vysoké funkcie ako pán Masár, ale sedel som vedľa Marienky Kačinovej, ktorá celý život bola pracovitá, pracovala v mestskom zastupiteľstve, navštevovala tých ľudí, potešovala ich a robila tú drobnú robotu. Takže bola to široká plejáda ľudí od tých najvyšších funkcií až po tie funkcie, kde aj v dnešnej dobe tí ľudia snažia sa byť prospešní ostatným. A byť prospešný ostatným, to znamená byť dobrým človekom. Celý priebeh slávnostného oceňovania ako vždy vtipne moderovala Zuzana Sládečková. Na pódiu sa spoločne s ňou ocitol športový moderátor verejnoprávnej televízie. Teší ma, že určitým spôsobom som možno sa v tom väčšom svete nejako presadil, či už to vnímajú ľudia aj pozitívne, ale samozrejme aj negatívne. Ten môj život už je možno iný, ako keby som ostal v Partizánskom. Verejné uznania odovzdané na slávnostnom mestskom zastupiteľstve doplnil program Základnej umeleckej školy z Českého partnerského mesta Valašské Meziričí. Partizánske ako jedno z najmladších miest na Slovensku odštartovalo svoje 80. narodeniny vo veľkom štýle. V piatok popoludní bol spustený predaj eurobankovky Baťovany Partizánske s nulovou hodnotou. Vydaná bola špeciálne pri príležitosti okrúhleho výročia mesta. Mnohí zberatelia, ale i občania si kvôli tomuto suveníru neváhali vystať dlhý rad už od skorých raných hodín. Povedzte nám, od koľkej ráno ste tu čakali? Ja som prišiel ráno o 5:30. A odkiaľ ste prišli? Od Nových Zámkov. A aké sú teda pocity, že prvý majiteľ tejto bankovky? Dobre, dobre, veľmi dobre. Podvečer sa už námestie Slovenského národného povstania začalo naplňať obyvateľmi mesta a ďalšími návštevníkmi. Pripravili sme veľmi bohatý program. Ja pevne verím, že každý si tam nájde to, čo sa mu páči alebo o čo má záujem. Na ľudovú nôtu prítomných naladilo zoskupenie profesionálnych hudobníkov s názvom Fitlikanti. Veľmi dobre sa nám vystupovalo, lebo sme tu neboli prvýkrát v Partizánskom, už sme tu asi tretíkrát a sa nemýlim a veľmi radi sa sem vracame, lebo je tu veľmi príjemné publikum, ktoré pekne reaguje, spieva s nami, tlieska do rytmu. Mestu k 80. narodeninám okrem hudobného darčeka venovali aj gratuláciu. Želanie k 80. výročiu, aby tu boli stále takí milí ľudia, aby pán primátor sa pekne staral o mesto, aby sa rozkvitali a aby ste sa tu mali všetci dobre. Na vzťah k mestu Partizánske sme sa opýtali aj primátora Jozefa Božika. Je to mesto, kde som prežil svoje detstvo, aj svoju mladosť. Je to mesto, v ktorom žijú moji rodičia, žije tu moja manželka, mám tu veľa priateľov.
Spoznal som veľa ľudí, ktorí pracujú pre mesto Partizánske v treťom sektore. Je tu veľká skupina ľudí, ktorá drží palce, ktorá sa vie počas dňa aj usmiať, vie aj odzdraviť na pozdrav a dokáže sa tešiť z každého úspechu, ktorý mesto Partizánske dosiahne. Partizánčanom sa o jedinečný zážitok postarala známa slovenská skupina Kandračovci. Štvorica muzikantov priniesla do mesta chytľavé melódie a dávku východoslovenského folklóru. No a sa mi nechce veriť, že Partizánske je len také mladé, keďže ja som polovička z vás, lebo mám 40, tak vám želám, 80-ka je vek zrelosti, radosti, tak vám želám, aby ste vo vašom meste nachádzali prácu, naozaj príjemné ovzdušie na život, vynikajúcich susedov, priateľov, známych. Nech vaše deti sa tu cítia naozaj, naozaj dobre a nech nikam hlavne nemusíte odchádzať z tohto malebného mestečka. To vám želám zo srdca, východniar Ondrej Kandráč. Svojím viac ako hodinovým koncertom Kandráčovci potešili mladých, aj tých skôr narodených fanúšikov. Bolo to vynikajúce, super a Kandráčovci nemali chybu. Vynikajúce, skutočne na úrovni. Toto by sa malo diať častejšie. To bolo takéto. Veľmi sa nám páčia. Som sa veľmi tešila na Kandráčovcov. Takže ešte raz všetko najlepšie. Uvidíme, čo ešte zažijeme. No, Kandráčovci boli úžasní. Veľmi pekné to bolo, veľmi pekné. Super, jednotka. Najviac sa mi páčili Sokoly od Kandráčovcov. Záver piatkových oslav patril úsmevno-zabavnej kapele Trakyščane. Partia mladých chalanov zahrala vlastné skladby, ktoré doplnili aj humorným slovom. Piatkové oslavy narodeninového mesta Partizánske ozvlášnila konferencia Po stopách Jana Antonína Baťu. Konala sa pod taktovkou Strednej odbornej školy Jana Antonína Baťu v spolupráci s mestom Partizánske a klubom absolventov Baťovej školy práce. Jednalo sa hlavne o študentskú konferenciu v podaní našich žiakov. Jednalo sa o to, aby sme vlastne si trošku z toho dejepisného hľadiska priblížili, kto to bol Jan Antonín Baťa, čím sa vlastne zapričinil pri zrode nášho mesta, pri zriadení Baťovej školy práce. A chceli sme vlastne aj tým žiakom odkázať aj širokej verejnosti, že jeho princípy v našej škole pretrvávajú aj dodnes. Práve o princípoch Baťovej školy práce, ale aj o svojich zážitkoch a spomienkach z mladosti prišli porozprávať jej absolventi. V internáte panovala veľká disciplína a poriadok. Ja, hoci som bývala v Partizánskom, v Baťovanoch teda v tom čase, nemohla som bývať doma, ale musela som bývať v internáte, aby som prežila všetku tú disciplínu a poriadok a ten systém, ktorý aj moje spolužiačky v Baťovej školy. Konferenciu si nenechal ujsť ani vnuk Jana Antonína John Nash. O krásne spestrenie sa postaral spevacko-dramatický súbor Jeseň, ktorý sa predstavil s hymnou Baťovej školy práce. My sme Baťová škola práce, tam duch pokroku spojuje nás. Chceme celému svetu vďaka úžasnej prednáške priamo absolventov Baťovej školy práce zo 40. rokov minulého storočia mali možnosť, najmä mladí ľudia, ale aj hostia, načrieť do studnice krásnych spomienok ľudí, ktorí budovali v minulosti naše mesto, budovali firmu Baťa
a budovali základy fungovania občianskej spoločnosti tak, ako ju dnes poznáme. Stredná odborná škola však nezahálala ani v sobotu. Na tento deň bolo naplánované slávnostné odhalenie pamätnej tabule s čestným názvom Stredná odborná škola Jana Antonína Baťu. Toto pomenovanie škola oficiálne nesie od 1. septembra. Čakali sme 2 roky, boli to dosť ťažké 2 roky, ktoré si vyžadovali kopec príprav, či už po tej papierovej forme alebo schvaľovacej forme. A napokon sa to podarilo, sme veľmi šťastní. Pri tejto výnimočnej príležitosti do Partizánskeho zavítal aj predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorý má školu v zriaďovateľskej pôsobnosti. My sme veľmi hrdí na to, že jedna z 20 stredných odborných škôl tu v Trenčianskom kraji môže mať takýto čestný názov práve po takomto velikánovi. Tabuľu spoločne odhalili vnuk Jana Antonína Baťu John Nash a predseda kraja Jaroslav Baška. Penzión Saláš Partizánske vás od 27. do 30. septembra pozýva na gurmánske kačacie hody. Na tradičnej domácej kuchyni si môžete pochutnať už od štvrtka 27. septembra od 15. hodiny. Predám rodinný dom vo Veľkých Bieliciach, jedno poschodie, podpivničený, plyn, elektrika, voda, kanalizácia, nádvorie plus murovaná garáž, 450 m štvorcových, záhrada. Telefón 0907 271 335. Predám BMW 1, rok výroby 2005, prvý majiteľ, 3700 eur plus dohoda. Telefón 0944 035 165. Primátor mesta Partizánske Jozef Božík oznamuje, že pozemok registra C ide o zastávanú plochu a nádvorie o výmere 728 m štvorcových, nachádzajúce sa v katastrálnom území Partizánske. Na ulici pod Čípkom sa bude odpredávať formou obchodnej verejnej súťaže minimálne za cenu 14 500 eur. Podmienky súťaže sú zverejnené na úradnej tabuli mesta a na stránke www.partizanske.sk. K dispozícii sú aj na Mestskom úrade v Partizánskom na prízemí v kancelárii číslo 10. Záhradková osada Návojovce Viničky ponúka na odpredaj záhradnú parcelu 400 m štvorcových. Telefón 0903 745 789 alebo 0907 747 004. Predám trojizbový tehlový byt Centrum Partizánske. Telefón 0908 895 936. Na majovom stretnutí primátora mesta Partizánske s občanmi mestskej časti Šípok okrem iného odznela požiadavka zriadiť nový autobusový spoj. Najmä seniorom chýba autobus, ktorý by ich v dopoludnejšom čase doviezol do centra mesta. Obyvatelia chceli zriadenie ďalšej linky zo Šípku do centra mesta s odchodom o 9:45. Mestský úrad vykonal analýzu počtu liniek cestujúcich zo Šípku a spojov o 7:25, 8:45 a 11:10, pričom dospel k záveru, že všetky tieto spoje sú dostatočne vyťažené. Viac cestujúcich je v zimnej prevádzke január až marec a október až december. Spoj s odchodom 8:45 sa v zimnej prevádzke realizuje až dvomi autobusmi. Mestský úrad ponúkol návrh zaradiť novú linku o 9:45 s tým, že spomínaný spoj o 8:45 by v zimnom období zabezpečoval iba jedným autobusom. Úprava by sa mala realizovať na skúšobnú dobu na pol roka od 1. októbra 2018 a následne sa vyhodnotí jej rentabilita a opodstatnenie. Navrhovaný spoj s odchodom zo zastávky Šípok Centrum o 9:45 s následným spojom zo zastávky Partizánske Centrum o 10:45 znamená navýšenie nákladov mesta približne o 10 500 eur ročne.
Trenčiansky samosprávny kraj plánuje od 1. septembra 2019 otvoriť pre študentov brány prvej strednej zdravotníckej školy v regióne Hornej Nitry, a to v Prievidzi. Župa si od zriadenia školy sľubuje rozšírenie možnosti štúdia pre budúcich stredoškolákov, vyriešenie dlhodobého problému bojníckej nemocnice s nedostatkom pracovnej sily či udržanie zamestnanosti v regióne Hornej Nitry. Výhoda navrhovanej lokality v Prievidzi spočíva v dostupnosti školy nielen pre žiakov z okresov Prievidza, Partizánske a Bánovce nad Bebravou, ale aj pre vyučujúcich odborných zdravotníckych predmetov z nemocnice s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach. Nová vzdelávacia inštitúcia by pritom mala sídliť vo vlastnej budove Trenčianskeho samosprávneho kraja. Kraj tak nebude musieť investovať do kúpy budovy vhodnej na tento účel. Takýmto spôsobom si nemocnica plánuje vychovať vlastný zdravotnícky personál, ktorým chce doplniť chýbajúcu pracovnú silu. Aby Trenčiansky kraj mohol po zdravotníckych školách v Považskej Bystrici a Trenčine zriadiť aj tretiu takúto školu, musia župa i nemocnica splniť viacero priestorových a materiálno-technických podmienok. Ich plnenie prišli osobne skontrolovať zástupcovia Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky, ktorí si prezreli nielen navrhovaný školský objekt, ale aj jednotlivé pracoviská v nemocnici s poliklinikou Prievidza so sídlom v Bojniciach, kde by mala prebiehať odborná prax žiakov školy. Ak Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky bude súhlasiť s jej zriadením, od školského roku 2019-2020 by si mohli študenti na Hornej Nitre zvoliť vzdelávanie formou denného či externého štúdia v štúdijných odboroch zdravotnícky asistent alebo sanitár. Miestny odbor Matice Slovenskej pozýva svojich členov a sympatizantov 12. októbra 2018 do Nitry na divadelné predstavenie Zalúbený Shakespeare. Buďte pri tom, ako Shakespeare píše najznámejšiu hru o láske a prežite ju spolu s ním. Vášnivý príbeh, silné emócie, veľkolepá scéna a kostýmy, strhujúce tance, živá renesančná hudba a spevy. To všetko v novej romantickej komédii Zalúbený Shakespeare, ktorá vznikla na základe známeho filmu. V hlavných úlohách sa predstavia Jan Koleník, Juraj Ďuriš a Kristýna Turianová, Klaudia Kolembusová. Odchod autobusu od mestského 3D kina v Partizánskom je o 16. hodine. Prihlasovať sa môžete 10., 17. a 24. septembra a tiež 1. a 8. októbra v klube spoločenských organizácií od 10. do 12. hodiny. Výbory mestských častí Luhy 1 a Luhy 2 pozývajú milovníkov francúzskej spoločenskej hry Pétanque na prvý ročník turnaja o majstra mestskej časti Luhy 1 a Luhy 2 jednotlivcov mužov a žien za rok 2018. Podujatie odštartuje 15. septembra o 9. hodine a o občerstvenie sa postarajú usporiadatelia. Prihlásiť sa môžete u Jozefa Rímskeho na telefónnom čísle 0907 795 394 alebo u Vladimíra Slivku na čísle 0917 499 300. V Partizánskom sa stalo milou, ale aj veľmi užitočnou tradíciou pravidelné darcovstvo krvi. Jedným z už zaužívaných podujatí je aj primátorská kvapka krvi, ktorá sa každoročne koná pri príležitosti narodenín mesta. Výnimkou nebude ani tento rok, kedy môžu darcovia krvi pomôcť zachraňovať životy už v utorok 18. septembra. Výjazdový odber životodárnej tekutiny sa bude konať v klube spoločenských organizácií na Februárovej ulici od 8. do 11. hodiny. Viac informácií získate u Jozefa Antla z klubu darcov krvi Pastoračné centrum Šípok na telefónnom čísle 0907 066 857. Medzinárodný filmový festival Ecotop Film Envirofilm zavíta 20. septembra do mestského panoramatického 3D kina v Partizánskom. Pre návštevníkov sú pripravené dokumentárne filmy, ktoré prenesú diváka prostredníctvom filmového plátna do divokej prírody, ale aj priamo do centra nelegálneho obchodu. Cieľom festivalu je inšpiratívnym spôsobom meniť správanie spoločnosti vo vzťahu k životnému prostrediu a vytvárať priestor k otvorenej diskusii o otázkach trvalo udržateľného rozvoja. Na svoje si prídu aj žiaci základných a stredných škôl, pre ktorých je pripravený doobedný junior festival. Filmový program od 16. hodiny do 21. hodiny 30. minúty poskytne divákom pohľad nielen na problémy, ktoré sužujú naše životné prostredie, ale aj ich riešenia a úspešné príbehy záchrany.
Objavte tajomstvá každodenného života kamčatských medveďov, vydajte sa na cyklový let po Norsku, odhaľte čierny trh so slonovinou, pozrite si najinovatívnejšie dizajnové riešenia alebo nájdite alternatívy jednorazových plastov. Program je obohatený o diskusiu Domácnosť bez odpadov, ktorá dá o 18. hodine návštevníkom návod na to, ako predchádzať vzniku odpadov a ako ich správne triediť. Vstup na festival je voľný. Hvezdáreň v Partizánskom pri príležitosti 30. výročia svojho založenia ponúka širokej verejnosti prednášku pod názvom Nakoniec vesmíru. Prednášajúcim bude astrofyzik a popularizátor vedy z katedry teoretickej fyziky a astrofyziky Prírodovedeckej fakulty Univerzity Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach a zároveň rodák z Partizánskeho Rudolf Gális. Prednáška sa vo Hviezdnej sále Hvezdárne uskutoční 21. septembra so začiatkom o 18. hodine. V rovnaký deň o 19. hodine 30. minúte je na pláne aj ďalší zaujímavý výklad. Pripravil si ho objaviteľ planetky 25384 Partizánske z Astronomického ústavu Akadémie vied Českej republiky Peter Kušnírák a jeho názov je Planetky možná hrozba. Pred rokom sa 8-ci a 9-ci zo základnej školy v Partizánskom, ktorí končili 8. a 9. ročník v rokoch 1960-1961, rozhodli po prvý raz po dlhých rokoch stretnúť. Vydarenú stretávku si hodlajú voľakedajší spolužiaci zopakovať i v tomto roku, a to 22. septembra od 11. hodiny v priestoroch reštaurácie Salaš. Viac informácií získate cez nasledujúce e-mailové adresy. Turistický klub Horec organizuje 22. a 23. septembra zájazd do slovenského krasu. Prvý deň spoločne vystúpite na Kojšovú holu, druhý deň navštívite známu zadielskú Tiesňavu a dobijete Turnianský hrad. Odchod autobusu je o 4. hodine 45. minúte zo sídliska Šípok a o 5. hodine od železničnej stanice. Cez víkend vstúpia florbalisti ŠK Harva Partizánske do nového ročníka prvej ligy mužov. Najskôr v sobotu 15. septembra o 18. hodine privítajú v Mestskej športovej hale v Partizánskom nováčika súťaže Eastern Vix Michalovce a v nedeľu 16. septembra o 14. hodine výzvu v súboji o body družstvo Žltý sneh Košice. Do kolotoča súťažných stretnutí naskočí Harvard pod vedením nového trénera Luciana Daňa z Bošian, ktorý pri kormidle vystriedal Dušana Ďurička. V aktuálnom ročníku majstrovstiev oblasti Prievidza sa futbalisti FK Veľké Bielice víťazstva na domácom trávniku nedočkali. V 7. kole najvyššej futbalovej súťaže mužov Prievidzkej oblasti budú mať príležitosť zmeniť túto nepriaznivú štatistiku. V nedeľu 16. septembra Veľkobieličania hostia TE Priehrada Nitrianske Rudno. Stretnutie sa na futbalovom štadióne vo Veľkých Bieliciach hrá s tradičným začiatkom o 11. hodine. Ak ešte nemáte program na 16. september, určite zavítajte do Veľkých Uheriec. Stanú sa totiž dejiskom medzinárodných majstrovstiev Slovenska v motokrose, ktoré organizuje MX Vinohrad. Skvelí jazdci zo Slovenska, Čiech, Poľska a Maďarska sa na predposlednej zastávke seriálu MX Open Slovakia predvedú na staronovej trati, ktorú si zobral pod patronát svetový staviteľ Greg Atkins. Kvalifikačné tréningy začnú od 10. hodiny 15. minúty a prvé finálové jazdy odštartujú o 11. hodine 40. minúte. Druhé finále začne o 15. hodine a vyhlasovanie výsledkov je naplánované na 17. hodinu 45. minútu. Program Mestského 3D kina v Partizánskom je aj v najbližších dňoch nabitý filmovými novinkami. Tohto týždňovú dávku napätia si užijete pri dráme Pátranie. Keď Davidovi zmizne jeho jediná dcera Margot, polícia spustí pátranie. Po 37 hodinách však nemá jedinú stopu a tak sa David rozhodne pozrieť niekam, kde zatiaľ nikto nehľadal, do dcerinho notebooku. Pomocou jej počítača odhaľuje dcerine tajomstvá a zisťuje, že Margot nebola zďaleka tou dokonalou dcerou, za ktorú ju považoval.
Film Pátranie je na programe kina 13. a 16. septembra. V sci-fi thrilleri Predátor Evolúcia bude ľudstvo opäť bojovať s hrôzostrašnými predátormi. Keď jeden chlapec nešťastnou náhodou zapríčiní ich návrat na Zem, vôbec nie je isté, kto pred nimi tentoraz ochráni planétu. Nájde sa niekto, kto nebude len lovná zver, ale dokáže sa im postaviť ako rovnocenný súper? Poslednou šancou ľudstva na záchranu pred vesmírnymi lovcami sa stáva už len malá partia bývalých a celkom šialených vojakov a jedna mladá evolučná biologička. Len tí majú aspoň nejakú šancu zabrániť vyhubeniu nášho živočišného druhu. Nového Predátora ponúkne kino v Partizánskom 14., 15. a 19. septembra. Kino nezabúda ani na najmenších. Rozprávka Axel a tajomstvo planéty Kepler ich zavedie na kedysi nádhernú planétu, ktorá je dnes vyprahnutá a na pokraji zániku. Pozemšťania v hombe za zdrojom superenergie vydrancovali jej jedinečný kvet života. Odvážni mladí obyvatelia planéty Kepler, Axel, Gaga a Bono, sa rozhodnú nasledovať starú legendu a vydávajú sa hľadať semienko života do oázy skrytej v ničivej sopke, aby zachránili svoj domov. Táto misia im do cesty stavia množstvo prekážok a sebeckých protivníkov, no vzdať sa neprichádza do úvahy. V hre je totiž osud ich všetkých. Dobrodružný animovaný film poteší 15. a 16. septembra nielen detského diváka. Vo filme Nebezpečná láskavosť sa všetko začína obyčajnou láskavosťou. Emily požiada svoju najlepšiu priateľku Stephanie, aby vyzdvihla jej syna zo škôlky. Lenže Emily si po neho už nepríde. Nedvíha telefón a neodpovedá ani na SMSky. Stephanie sa preto spojí s manželom Emily a spolu rozbehnú veľkú pátraciu akciu. S pribúdajúcimi informáciami postupne prichádzajú na to, že Emily bola v skutočnosti niekým úplne iným a jej pravú tvár vôbec nepoznali. Príbeh plný šokujúcich zvratov, tajomstiev a odhalení bude kino premietať 15. a 18. septembra.